Zlato. Skutočná ochrana alebo ilúzia? Mnohí veria, že zlato je ultimátnou ochranou pred krízou. Ale je to naozaj tak? Poďme si to rozobrať. Zlato, podobne ako Bitcoin, nevytvára žiadny príjem. Neplatí vám dividendy, nájomné ani úroky, jeho cena závisí len od toho, čo si o ňom myslí trh. Keď zlato rastie, všetci o ňom hovoria. Ale čo, keď príde dlhá stagnácia? Z histórie vieme, že zlato môže roky či 10 ročia stať na mieste. Zlato ako ochrana pri kolapse systému? Nie tak rýchlo. Má zlú deliteľnosť. Skúste si za zlatú tehličku kúpiť chlieb alebo vodu. Veľmi ťažké. Však štát vám ho môže zobrať. Už sa to stalo. V USA, keď vlastníctvo zlata bolo zakázané a vláda ho skonfiškovala. A čo potom? Ak chcete skutočne budovať bohatstvo, sústrete sa na aktíva, ktoré generujú príjem. Akcie, nehnuteľnosti, dlhopisy. To je reálna cesta k finančnej slobode. Čo si o tom myslíš? Súhlasíš alebo máš iný pohľad? Daj vedieť do komentára.